Dobrý deň všetci. Práve idem v tomto videu vás vítam pri veci, ktorú asi nikto neočakáva. Dnes je druhý deň v škole, samozrejme. Nechce sa mi tomu veriť, no ale čo už. Som piatak a tak to nikoho nezaujíma, takže dobre. A tým pádom idem šikanovať FBI, alebo jak sa to povie? No proste vojakov. A asi im ukradnem helikopterku. Shark. Dobre, môžem... Ne, nebudem hádzať granadír, ale... typkajú tam bomby. Za to, že má nejaký škaredý dodavček. A pôjdu po mne poliši. Ne, nejdu. Dobre, typka tu panišnem. Čau. Ty potkan. Ešte ťa nešikanovali, nie? No tak už hej. Oh shit. Tum sahur, boneka ambala bu. Asi nehodím do seba granát. No. A že by som do seba hádal granát. Nechám sa... než zabiť, ale... zatknúť. Zatkni ma. Počkaj, idem k tebe. Zatkni... No... Bože, nemôžeš po mne polišiť, keď idem na svoju akciu. Ináč... hodili ma do basy. Ak to je youtuber, nech okamžite dá like, lebo... Ne, tak toto urobíme. Kto má rád túto sériu takých hier od tej spoločnosti Naxex, no tak mi dajte like a napíšte do komentárov, že áno, páči sa mi taká séria, alebo tak v tom zmysle. No tak nič, tak to nejde. Určite by som dostal nejaké lovésky, ale nedostal som nič. Čo robím? Nie! Super. A tak však dobre, no. Ježiš, ty otravné auto. Poď ku mne. Ťa chcem vypnúť. Oh, snap! Musím ukradnúť to auto. A oh, snap! To bol Transformer. Keby už hitnem Transformera, tam mám gigaprúser. Lebo on by po mne neprestal ísť. Sú policie na zásahu! Okamžite choďte do pierdolky! Ne. Idem sa pozrieť do kasína. Kasíno, dám si s Ficom drahé víno. Špioniro, babuškino. Ne, počkej. Au. A urobím toto. Stoj. A ešte raz. Bum, vypadni. Ne, ty Hej, ty kam sa terigaš? Pôjdeš do Rici. Ne. Ty do kasína neprídeš. Prepáč, láska, ale nemôžem ti zvyhnúť. Artika. Čo ti šibe?
Teraz Ela varava sveta. Heta hypotéka. Tu. Mám razecú zbraň. Chceš ochutnať? Ty si teplý. Poď sem ochutnať. Hypotéku. Ela, ja som baba sveta. Daj mi špianíro, ficolino, prezidentino. No. Krásne. A idem do kasína. Hehe. Ženská. Vezmem žensku za hlavičku. Ous! A ona to bude robiť bez mozgoviny, takže ťa zabijem. Prepáč, žena. Som ti nemal takto brať. Prepáč. Není tu recepčná. Čo ti šibe? Recepčná sa išlo opiť. Ach nie, kde je môj brat? Bratu! A ty čo tu robíš? Brat! A ty si nemal byť v inej dimenzii. Ty si mal byť v inej dimenzii. To ty si dobrý fakt. Dobre, tuto je stav o 0, to som ja. Tu je výťah, ktorý nefunguje samozrejme. Bo prečo by fungoval, ne? Bratu. Ach, prečo si tu prišiel? Ty sa nemôžeš furt opíjať, bratu. Že ty máš od lekára pod taký listoček, že nemôžeš sa proste opiť. Prepadnutie! Ty svinia! Ty svinia! Potom to už nebudeš. Tak. Nice. Toto je prepadnutie. Sráči. Nepačíte sa mi. Vypadni. Budem ťa strieľať. Koľko? Len. Budem chcieť. $40. Dobre. Si mŕtve. Čo? Hej. Tu stoj. Tak. Dobre, ty si už out. Dobre. Toto je prepadnutie. Ty svinia! Bully. Ja som bully. Každého šikanujem. Či pána? Strelám k nejakým typkom. Počkaj, tu není žiadny typek. Tu nikto není v kasíne. Blackjack? Co? Aha, ne toto. OK. Takže ideme, typek hypotéka. Počkej. Ne, sorry. Bum. Čo ti šibe? Ja sa stane teraz nedostanem. GG. Au? Jak ma môžeš byť? Ty ma nemôžeš byť. Ty Jack Black. Vystupidi. Ježiši. Strel do mňa. Zabijte. Zabijem. Ne, že tu je strel.
Zabij ma. Poď teraz. Poď. Strieľaj. Ne, počkaj, musíš strieľať tu. Tak. Tak poď, ešte ťa idem nasrať. Dobre? Zabij ma. Počkaj, ty si agresor? Ty nie si agresor. Asi nechcem kúpovať granáty. Dobre? Ne, ale mne sa automaticky dobujú hápka, ja sa musím zabiť sám. Za 500, no tak dobre. Tun, sahur. Dobre. Ej, ty smrť! Ty sviňak. Tu vážne už nikto není. Ty si sa tam zasekol, hej. Však tu som. Ty morkadela. Ty čo máš s hlavou? Ja som tu, ty morkadela. Čo? Tak takto ne ti hovorím. Idem preč z tohto kasína. Čo to je, elektrogun? Takže tak. I'm a master of the illusion. Záchod. Toilet, záchod. Skibidi toilet. Au. Dobrá mačička, maska. Chlapče, máš velice veľký problém. Ja nie. Ale môžem odbuchnúť auto. Piu. Cože? OK, takže takto ne. Ja som nič neurobil. Krap. To je gangster futéra. Ktorou stranou pôjde? Hej, vypadni.
tak to bolo, že tesné, ale čo keby som hojil z sebe tenkrát? Ako šalná. No tak to som nemal robiť. Čo robíš ty postava? Čo? Los Funitos. Los Ambaladu. Ne! Dobre. Ahoj. No jasne. Tak. Mňa nebaví furt zomierať. Idem ešte raz a teraz si ukradnem loď. Ja neviem, chcel som tých sraľov porobiť. Nevyšlo to. Ďalší vojaci. Tu čo rozprávaš, kamaráde? Dobre, radšej si vezmem... Nemám to, ale ja si to vezmem toto. Oh, snap! Uteč! Tí Číňania sú fakt tam. Kam idú? Som obklúčený. Čo ti šibe? Ach ne. Ty smrdí. O chvíľku som späť. Dajte mi trošku. Dobre, som späť. Prepáčte, ja viem, že táto séria je strašne dobrá, ale musím končiť, lebo kamarát prišiel po mňa a nechcem ho sklamať. A určite by ste si aj vy mali ísť užiť vonku. Takže čau.